Dobre. Aká je reakcia vodičov na situáciu, ktorá aktuálne v Banskobystrickom samosprávnom kraji je? Reakcia vodičov vyústila do spísania petícií z ich strany, kde sa vyjadrilo už teraz, čo mám fyzicky, cez 50% vodičov, ktorí sú pod ňou podpisovaní, a v ďalších regiónoch sa dopodpisuje. Je jeden región, kde vôbec táto petícia nebola podpísaná, lebo tá iniciatíva nevyšla odo mňa. Tá iniciatíva vyšla od spodu, to znamená medzi vodičmi sa šírila. A ja neviem, že či tých podpisov bude 150, 200, ale keď sa bavíme o tom, že už teraz mám fyzicky 110 podpisov, čo je viac ako 50% našich vodičov, tak tá situácia asi má nejakú tú výpovednú hodnotu. Čo je cieľom petície? Cieľom petície je to, aby sa niekto týmto témam, ktoré sú najpálivejšie v tomto období, venoval, aby sa dosiahol naozaj ten konsenzus, že budú tí vodiči riadne vyškolení, budú tú svoju prácu môcť vykonávať zodpovedne a bezpečne hlavne, aby boli za to ohodnotení patrične a ako bombónik možno, aby dostali naozaj tie benefity prostredníctvom osobnej tarify, ktoré im ani nikdy zobrané nemali byť. Situácia je teraz taká, že vzhľadom k tomu, že sú nezaškolení, nejakým spôsobom improvizujú, verejnosť je možno aj nahnevaná, pretože teda sa deje reálne to, že teda prídu, zakúpia si lístok, buď im to naráta väčšiu sumu, niektorým vlastne zlyhá tlačiareň, takže im nevytlačí lístok, takže časť verejnosti cestuje zadarmo, časť naopak si priplatí a to samozrejme tiež neprispieva k takej celospoločenskej stabilnej nálade. Tak ako vlastne reagujú na toto tí vodiči a v čom vidíš ty riešenie? No, riešenie tu, začnem od konca. Riešenie tu je jednoduché. Zaškoliť odborne vodičov, aby vôbec vedeli vykonávať svoju prácu. To je číslo 1, o tom tu netreba pochybovať. Vodiči to riešia rôznym spôsobom. Niektorí sú už natoľko frustrovaní, že naozaj končia na tých penkách. Máme vodičov, dvoch, ktorí ako náhle tento systém prvý deň zažili, druhý deň dali výpoveď, dočerpajú si dovolenku a končia v dopravnej spoločnosti. A nechať tu na plecia len dopravcov tiež si nemyslím, že je cesta. Pretože veľakrát sú to veci, ktoré tí dopravcovia nevedia ovplyvniť, ten pracovný trh. A tým, že oni sú viazaní nejakou zmluvou verejného záujmu, ktorá ich limituje, nevedia robiť ani nejaké náborové príspevky alebo nemajú priestor finančný na to dať nejaký dodatočný benefit, keď oni sami tam majú síce nejaký primeraný zisk, ale však každý robíme za zisk. Ale není tam priestor na to, aby tých vodičov dokázali ohodnotiť. A z tohto to vzniká. Mám obavy, že keď naozaj tejto téme nebudeme venovať dostatočnú pozornosť, a nesadneme si, a už teraz fakt spoločne so zamestnávateľmi a s vyšším územným celkom k jednému stolu, kde by sme si to vedeli rozmeniť na drobné, tak sa nepohneme ďalej. Takže by si apelovala aj na nejakú komunikáciu? Určite áno. Ja dokonca žiadam možno kompetentných, aby sme si možno v priebehu pár dní sadli, lebo ten problém je naozaj vypuklý a naozaj hľadali seriózne riešenie. Pretože tu nikto nemá v úmysle niekoho atakovať, niečo na niečo zhľadovať. Áno, niečo sa pokazilo, ale pozerajme dopredu, hľadajme spôsob, ako to napraviť a jedným z tým spôsobom je, ešte raz hovorím, zaučenie tých vodičov, zaškolenie, primerané ohodnotenie a v neposlednom rade ten benefit, ktorý by mali mať zachovaný. Bude cestovať aj najbližšie zasadnutie dopravnej komisie na Vúcke? Áno, mám avízo minulý týždeň vo štvrtok vzhľadom takto. Minulý týždeň v pondelok som písal aj otvorený list do dopravnej komisie, ktorej som súčasťou, kde som vyzval na mimoriadne zvolanie dopravnej komisie, pretože si myslím, že tento problém už je naozaj vypuklý. Prišla mi pozvánka, budúci štvrtok sa bude zasadať dopravná komisia, kde samozrejme tieto problémy predostreme a takisto budeme žiadať, aby sme si sadli aj s tými dopravcami možno k tomu jednému stolu, aby tam nevznikla tá situácia, že dopravca na VUC a VUC na dopravcu. Takže možno, že naozaj seriózne sa poďme tomuto venovať, poďme sa rozprávať, lebo keď sa nebudeme rozprávať, už sme prehrali. Hľadajme riešenie. Ten, kto chce, tak hľadá spôsob. A neukážeme to, že chceme hľadať dôvody, prečo to nefunguje, ukážme spôsob, ako by to mohlo fungovať.